Prajeme dobrý deň. Dnes sa detailne pozrieme na výstavbu novej preložky cesty prvej triedy 1/17, ktorá bude slúžiť ako dlho očakávaný obchvat mestskej časti Košice-Šebastovce. Začíname na úseku hneď za Barcov a pred Šebastovcami, kde sa nová trasa odpája od pôvodnej komunikácie. Na pravej strane môžeme vidieť autá, ktoré ešte stále jazdia po starej ceste 1/17, zatiaľ čo hneď vedľa nej sa už rysuje čerstvo vyasfaltované teleso novej preložky. Doprava je tu momentálne usmerňovaná dočasným značením a plastovými kužeľmi. Následne prichádzame k prvému kruhovému objazdu celého projektu. Najprv okolo neho len rýchlo preletíme, no hneď sa naň pozrieme bližšie zo stabilnej pozície. Na tomto objazde už vidno jasné kontúry budúcej križovatky, stavebné mechanizmy tu formujú podložie a pripravujú napojenie jednotlivých ramien. Keď sa odtiaľto pozrieme o niečo ďalej, v otvorenom teréne prebieha masívna stabilizácia podložia. Priamo v koridore pracuje ťažká vrtacia súprava, ktorá realizuje hĺbkové zakladanie a sanáciu mäkkého podložia pomocou štrkových pilotov. Pred nami sa tiahne dlhý, stabilizovaný zemný násyp, kde momentálne intenzívne prebiehajú práce na konštrukčných vrstvách. Celú túto stavbu realizuje Združenie stavebných firiem pod vedením spoločností Strabag. Stavebné práce na tomto obchvate sa naplno rozbehli v priebehu prvého polroka 2025 s cieľom kompletného odovzdania do užívania v priebehu roka 2026. Na prelome mája a júna navyše investor podal oficiálnu žiadosť o predčasné užívanie stavby v polovičnom profile, aby sa doprava zo Šebastoviec odklonila čo najskôr. Výhľadovo je však celý tento koridor, vrátane zemného kufra, dimenzovaný na kapacitné štvorpruhové usporiadanie. Preložka prekoná budúcu rýchlostnú cestu pomocou masívneho nadjazdu, ktorý nesie označenie SO200. Projektanti tento most navrhli tak, aby rešpektoval stredový deliaci pás R4. Na mieste sú už kompletne vybudované mohutné zemné opory a vstýčené železobetónové piliere, ktoré sú pripravené na ukladanie predpätých betónových nosníkov. Cesta nás ďalej presúva k druhému, kruhovému objazdu, ktorý slúži ako dôležitý rozcestník. Stavebný progres je tu už viditeľný. Položená je podkladová vrstva asfaltu a okraj stredového ostrovčeka lemujú presne osadené kamenné obrubníky. V stredovom kruhu je navezená zemina, kde sa výhľadovo plánuje výsadba rôznych rastlín alebo zelene, ktorá celý priestor esteticky dotvorí. Z tohto kruhového objazdu vedie cesta smerom doľava do obce Valaliky a smerom doprava sa dostanete k ďalšej turbo-okružnej križovatke s napojením na rýchlostnú cestu ER4. My však pokračujeme priamo z tohto kruháča smerom do areálu priemyselného parku. Prichádzame k technicky najnáročnejšiemu bodu tohto úseku, k prechodu popod širokorozchodnú trať. V miestach, kde bol predtým len vysoký železničný násyp, stavbári vybudovali kompletne nový betónový podchod. Železničná doprava nad hlavami nemusela byť prerušená a nová štvorpruhová cesta tak plynule prechádza popod most priamo do Industrial parku Volvo. V samotnom areáli priemyselného parku panuje obrovský stavebný boom. Okolo novej prístupovej cesty môžeme sledovať rozsiahle zemné práce a formujúce sa skelety logistických hál budúcich subdodávateľov. Kompletná externá infraštruktúra prvej fázy má zmluvný termín dokončenia v roku 2027, čo presne ladí s plánmi automobilky na spustenie testovacej prevádzky. Z priemyselného parku sa teraz presúvame ďalej smerom na rýchlostnú cestu ER4 a Hanisku.
Naša trasa vedie popod existujúci železničný most, kde projektanti museli vyriešiť prechod okolo starej infraštruktúry. Nová široká cesta s čerstvým asfaltovým kobercom prechádza priamo popod staré pôvodné betónové piliere železničnej trate. Tieto masívne podpery museli zostať nedotknuté a tak sa nová štvorprúdovka musela medzi ne bezpečne natlačiť. Ochrana stĺpov je na mieste zaistená robustnými betónovými zvodidlami, ktoré lemujú okraj vozovky. V celom tomto južnom koridore prebehli aj najrozsiahlejšie preložky sietí, vrátane 2 priemyselných vodovodov pre US Steel. Hneď za týmto železničným mostom sa otvára pohľad na cieľ našej cesty, obrovskú finálnu turbookružnú križovatku. Prichádzame sem presne zo smeru od Šebastoviec, ktoré sa nachádzajú vzadu za nami. Táto križovatka je hlavným dopravným uzlom celej južnej zóny. Ak sa pozrieme na smerovanie pruhov, rameno idúce vľavo vedie priamo do vznikajúceho závodu automobilky Volvo. Vetva smerujúca doprava navádza vodičov na železničnú stanicu Haniska, kde sa buduje moderný terminál integrovanej prepravy a priamy smer z kruhového objazdu pokračuje ďalej na Hanisku, Čaňu a Seňu. Jednoznačnou dominantou celej tejto veľkej okružnej križovatky je monumentálny nadchod pre peších a cyklistov v jasnom modrom prevedení. Tento veľkolepý cyklomost s nosnými pilórami v tvare písmena V, umiestnenými priamo v stredovom ostrovčeku aj po stranách, sa elegantne klenie ponad všetky jazdné pruhy, čím sa zabezpečí úplne bezpečný prechod ponad frekventovanú nákladnú dopravu. Keď sa spätne pozrieme na to, v akom stave bolo toto územie na začiatku výstavby v roku 2025 a porovnáme to s tým, čo tu vidíme dnes, progres je naozaj veľký. Zelené polia sa premenili na moderný, prísne organizovaný dopravný úzol. Máme tu pokročilé turbookružné križovatky, unikátnu modrú cyklolávku, hotové podjazdy pod širokorozchodnou traťou a finišujúce práce na zemnom telese samotného obchvatu Šebastoviec. Oficiálne žiadosti o predčasné užívanie sú jasným dôkazom, že už o niekoľko mesiacov sa dočkáme prvého presmerovania dopravy na nové úseky. Tento projekt prinesie obrovskú úľavu nielen pre logistiku automobilky Volvo, ale najmä pre obyvateľov mestskej časti Šebastovce, z ktorej sa konečne vytratí tranzitná doprava. Vážení diváci,
Ďakujeme vám za pozornosť pri sledovaní dnešného videa. Prajeme pekný deň.